Ahojte a vitajte v ďalšom videu. Dnes sa pozrieme na jedného z najznámejších investorov na svete. Ray Dalio je jedným z najúspešnejších investorov na svete. Založil Bridgewater Associates, najväčší hedge fond na svete, a jeho majetok sa odhaduje na miliardy dolárov. Ako však investuje? Aké princípy ho dostali na vrchol? V tomto videu sa pozrieme na 5 kľúčových lekcií od Ray Dalia, ktoré vám môžu pomôcť stať sa lepším investorom. Ak vás zaujíma investovanie, určite si zapnite odber a dajte like, aby ste neprišli o ďalší hodnotný obsah. Kto je Ray Dalio? Narodil sa v roku 1949 v USA, začal investovať už ako tínedžer. V roku 1975 založil Bridgewater Associates, ktorý spravuje miliardy dolárov. Je autorom bestselleru Principles, kde zdieľa svoje investičné a životné lekcie. Predpovedal finančnú krízu v roku 2008 a je známy svojim makroekonomickým pohľadom na trh. Čo ho odlišuje od iných investorov? Má systematický prístup k investovaniu a riadi sa prísnymi pravidlami. 5 kľúčových investičných lekcií od Raya Dalia. Za prvé, diverzifikácia je základ úspechu. Ray Dalio tvrdí, že tajomstvo stabilného portfólia je správna diverzifikácia. Neinvestuje iba do akcií, ale rozkladá riziko medzi akcie, dlhopisy, zlato a komodity. Jeho známa stratégia All-Weather Portfolio funguje v akýchkoľvek podmienkach trhu. Ak si správne diverzifikuješ portfólio, môžeš znížiť riziko bez toho, aby si obetoval výnosy. Za druhé, neignorujte ekonomické cykly. Ray Dalio analyzuje makroekonomiku a sleduje cykly trhu. Tvrdí, že každých 8 až 10 rokov prichádza recesia a investori na to musia byť pripravení. Sleduje faktory ako inflácia, úrokové sadzby a dlhové cykly. Trh sa pohybuje v cykloch. Ak ich pochopíte, budete vedieť, kedy investovať agresívne a kedy byť opatrný. Tretí bod. Hotovosť je odpad, ale likvidita je kľúčová. Ray Dalio často hovorí, že cash is trash, ale zároveň uznáva dôležitosť likvidity. Peniaze strácajú hodnotu kvôli inflácii. Namiesto držania hotovosti je lepšie investovať do aktív, ktoré rastú v čase. Napriek tomu je dôležité mať dostatočnú likviditu, aby ste mohli využiť príležitosti, keď trh klesne. Nechcete byť bez hotovosti, keď príde investičná príležitosť. Štvrtý bod. Riziko je nevyhnutné, ale musí byť kontrolované. Dalio verí v inteligentné riadenie rizika. Hovorí, že investovanie je ako hra pravdepodobností. Nikdy neviete výsledok na 100%. Preto vždy zabezpečuje svoje portfólio cez hedging a ochranu pred poklesom. Najlepší investori nie sú tí, ktorí vždy vyhrávajú, ale tí, ktorí vedia obmedziť straty. Piatý a posledný bod. Nebuďte emocionálni, myslite ako stroj. Jedna z najväčších chýb investorov je emocionálne rozhodovanie. Panika pri poklesoch alebo chamtivosť pri raste často vedú k zlým rozhodnutiam. Ray Dalio odporúča riadiť sa dátami, faktami a systematickými stratégiami. Úspešní investori nie sú tí, ktorí majú najviac emócií, ale tí, ktorí vedia myslieť logicky aj pod tlakom. Ako môžeme využiť tieto princípy pri vlastných investíciách? Aké kroky môžeme podniknúť už dnes? Odpoveďou by v skratke bolo rozložiť portfólio podobne ako Dalio, investovať do rôznych aktív, sledovať ekonomické cykly a byť pripravený na recesiu. Nebáť sa investovať, ale mať vždy pripravenú hotovosť na príležitosti. Používať systematický prístup a neinvestovať emocionálne. Ak aplikujete tieto princípy,
budete lepšie pripravení na výkyvy trhu a zvýšite svoje šance na dlhodobý úspech. Ray Dalio nie je len miliardár, je to investor, ktorý pochopil trh na úplne inej úrovni. Jeho princípy môžu pomôcť aj vám pri budovaní bohatstva a lepšom chápaní investovania. Aká lekcia od Ray Dalia sa vám páčila najviac? Napíšte mi do komentárov. Ak sa vám páči tento obsah a chcete ma podporiť v tvorbe ďalších investičných analýz a exkluzívnych videí, určite sa pridajte na môj Patreon. Tam zdieľam prémiové analýzy a moje osobné portfólio, kde uvidíte presne, do čoho investujem. Odkaz na Patreon nájdete v popise videa. Pridajte sa k našej investičnej komunite a získajte náskok pred ostatnými. Nezabudnite dať like, odber a zapnúť notifikácie, aby vám neuniklo ďalšie video. Vidíme sa pri ďalšom videu, investujte rozumne a nech vaše portfólio rastie.